Tak ahoj Majka, vítam ťa v tomto predstavovaní programu Spokojná by sama sebou, ktorý si absolvovala. Prezrad nám niečo o sebe trošku. Tak ahojte, volám sa Majka, bývam s manželom v Svite a pracujem aktuálne v lekárni na administratíve. Mhm. Majka, ty si od skončenia svojho štúdia prešla mnohými pracovnými oblastiami. A čo ťa priviedlo do programu Spokojná byť sama sebou? Ako vraví Helenka, prešla som si viacerými oblastiami, pracovnými oblastiami a vlastne do programu ma prilákalo to, že aj napriek tomu, že som si prešla tými viacerými oblastiami, tak vo vnútri som cítila, že nie je to moje práve orechové a že stále som ako keby hľadala to, čo je pre mňa. A vlastne keď som to uvidela na internete, tento program, tak samozrejme po porade s manželom, tak sme ma podporili v tomto a vlastne som sa prihlásila do tohto programu. Mhm. V čom ti Majka tento program pomohol? Pomohlo mi to v tom, že vlastne tak bolo v tom mojom seba poznaní. Mhm. Aj vlastne ako sme si prechádzali cez jednotlivé moduly, tak vlastne aj iní mi povedali, že čo sú mojimi silnými stránkami, čo ma veľmi pozbudilo a ďalej to, že nie som ešte na zahodenie a že naozaj, že ešte že sú spôsoby, ako môžem nájsť to moje pracovné zameranie. Mhm. My sme si spolu aj tak prešli niektoré tie tvoje oblasti a sme poprepájali, že kde všade tam sa vidíš a bola si aj na možno niektorých tých vedúcich pozíciách. Takže ja si tak pamätám, ako si tak uvedomila, že aj tá práca s ľuďmi, že ťa baví a že to je niečo, čo ťa ako keby tak naplňa. Keby si mala porovnať to tvoje sebapoznanie a to sebavedomie, ktoré si vlastne mala pred začatím tohto programu a potom vlastne po skončení programu, tak ako by si to možno vyhodnotila? Tak pred začiatím tohto programu, tak som to tak cítila, že som na nejakej štvorke, peťke, keď to tak mám hodnotiť. A vlastne po programe, tak vlastne viem, že som sa posunula o 4 stupienky, čiže som na čísle 9. A ten jeden stupienok vlastne ešte dávam tomu, že ešte sa mám vlastne v čom zlepšovať a ešte môžem rásť Áno, ďalej. ty si aj nastavená na to, že sa chceš ďalej rozvíjať a posúvať a ako keby áno, v tomto rásť. A možno čo by si odkázala ženám, ktoré premýšľajú nad tým, či vstúpiť do takéhoto niečoho, či sa im to oplatí? Tak, drahé žienky, ja vám vrelo odporúčam tento program. Aj to, že vám môže napomôcť aj v seba poznaní a vlastne vám už v čomkoľvek sa vy nachádzate, tak vlastne vám to pomôže k takému nasmerovaniu toho, po čom tu žijete, či už v pracovnom zameraní alebo v inom. A naozaj nie sme ešte na zahodenie a naozaj dá sa nájsť, je spustu spôsobov, ktorými sa dá nájsť to práve pre každú z nás. Ďakujem, Majka, za to tvoje pozbudenie aj pre nežienky a tak ti prajem, aby si sa naozaj v tom tvojom sebapoznaní ďalej rozvíjala a aby si našla naozaj takú prácu, lebo teraz je to ako keby cesta pre tebou, ktorá ťa bude naozaj naplňať vďaka tomu poznaniu tvojich darov, talentov a toho, čo potrebuješ pre to tvoje ideálne pracovné smerovanie. Tak ešte pekný deň.